Milí poistenci, keď pozeráte toto video, tak pravdepodobne už máte za sebou predvianočný zhon a nákupy vianočných darčekov. Predpokladám, že sa už v pokoji pripravujete na Vianoce v kruhu svojich blízkych. A možno aj bilancujete, čo priniesol uplynulý rok a čo prinesie ten nasledujúci. Podobne aj my v Dôvere bilancujeme, čo priniesol rok 2014. Najvýraznejšie benefity sme v uplynulom roku pripravili pre matky s deťmi. Tým hlavným bolo preplácanie doplatkov na lieky do výšky 100+100 eur. Túto výhodu využívate a to je dobre. Keďže nám záleží na vašej spokojnosti, chceme túto službu v budúcom roku rozšíriť tak, aby s nej profitovala celá rodina. Do Dôvery som ja nastúpil pred 12 rokmi, hneď po škole. A začínal som na pobočke, podobné ako táto, možno nie takej peknej. Dodnes som vďačný za túto príležitosť, pretože som presvedčený, že pracujem v najlepšej zdravotnej poisťovni, obklopený mnohými odborníkmi a skvelými ľuďmi. Toto je preukaz, ktorý dostane každý nový poistenec z Dôvery. Je na ňom logo, ktorým si pripomíname, že už 20 rokov sme tu pre vás. 20 rokov je dôvod na oslavu, ale pre nás je to predovšetkým záväzok voči vám, našim poistencom, robiť veci tak, aby ste boli s našimi službami spokojní. Zdravie potrápi z času na čas každého z nás. Vtedy chceme kvalitnú zdravotnú starostlivosť bez zbytočného čakania a byrokracie. Aj v roku 2015 budeme tvrdo pracovať, aby sme boli jednotkou medzi zdravotnými poisťovňami. Vážení poistenci, bez vašej dôvery by sme tu neboli. Vážime si ju a každý deň sa snažíme, aby sme ju nestratili. V mene všetkých mojich kolegov z Dôvery vám prajem, aby ste prežili pokojné Vianoce a do nového roku vám želám veľa zdravia a spokojnosti.